No toto bolo, chlapci, toto bolo moje prvé auto, však všetci viete, niektorí, kto ma pozeráte dlho, proste charizma, tu som ja, mladý, proste žužman, ktorý jazdil, mal som asi 10 rokov. 10 rokov. A väčšinou chlapi asi budú súhlasiť, že keď máš proste auto dlho, aj keď to je črap pojebaný, tak máš k nemu proste, máš k tomu nejaký touch, aj keď ho proste predáš, podľa mňa. 10 rokov som mal, od roku 2012 zhruba do roku 2023, možno aj dlhšie som mal. No, 2025 možno. Aj viac som mal, aj 10 rokov. No. A dneska mi písal akurát majiteľ, ktorému som ho predával. A no, dostal som smutnú správu, chat. Ste ready? Dívaj sa. GG's. To je charizma, chlapci. Yes, je to tak. Dneska sa dozvedel, že